asi tam ďalšie videa, je to trven, ale dneska by som vám chcel povedať jednu vec, že keď bude jar a bude teplejšie, tak dáte mi aspoň 20 odoberateľov, nemusíte za 100, aspoň 15, ale kebyže 20, tak natáča coolovo. Ty myslíš, že budem natáčať nejaké tie špeciály a napríklad, čo ja viem, challenge, nejaké aj hejtovanie a ja neviem dosť dobre hejtovať, takže neviem, či hejtovať budem, keď budem starší a lebo ja ešte neviem hejtovať, takže sa vám priznávam a samozrejme viem, čo to znamená, ale neviem dobre hejtovať, tak som vám to spomenul. A chcel by som vám iba naposledy povedať, že toto video malo byť informáciou o tom, že vlastne keď dáte aspoň 20 odber, čo by ste mi mohli dať, tak budem natáčať vlastne, čo ja viem, crossbow challenge alebo nejak také. Budem samozrejme bývať s mojimi kamarátmi a tak proste. To by mohlo byť to by mohlo byť pre toto video všetko. Dúfam, či sa vám toto videjko páčilo. Také kratšie video a čus.